Proste potrebujeme urobiť konkurenciu týmto reťazcom, ktoré dnes zarábajú miesto 2%, 8%, ako je u nich bežné v na západnej časti Európy. To znamená, že potrebujeme ich skonkurovať. Pán Danko, vy tu nemáte rozprávky, vy tu píšete len veľmi krátko o tejto téme, že avizujete podporu slovenských potravinárov, ale pamätáte si, ako to dopadlo naposledy, keď ste chceli pomáhať prostredníctvom národného potravinového katalógu, stalo to 2 milióny eur. A zavádzate, pán redaktor. Prepáčte, dokončím otázku. Buďte férovi. Prepáčte, dokončím otázku. 2 milióny eur to stálo. A pamätáte si, že koľko cez to pretieklo peňazí? Ja by som doplnil, že pán Danko myslí na poľnohospodárov a farmárov, zaviedol úplatky na PPAčku, takže myslím, že veľmi dobre sa... Konkrétne na tento národný potravinový katalóg dával váš poslanec aj teda trestné oznámenie a priznávate, že to je holý fakt, stalo to 2 milióny a 36 tisíc. Tak viete čo? Pretieklo.